Trať je voľná, biele vlajky, nech sa páči páni. Utrhlo to plno spojku. Zuby. Zobola tá kružina. Tak to sa už stalo dneska tu. Aspoň raz. Teraz druhýkrát. Že sa nestalo ešte horšie, že sa neprevrátila mašina. Takže to boli muži zo Senohradu. Po zelených prídu červení z obce Strednitrov, BHZ Vranč.